Vítajte pri tomto videu, kde sa dozviete, ako sa dá nájsť takýto veľký počet mincí za pár rokov. Ja už mince hľadám odhadom takých možno 6 rokov a toto všetko sa mi podarilo nájsť vlastnými očami. Je to kombináciou vhodného prostredia, takisto toho, že sa veľkú časť toho času, čo ste na prechádzke alebo niekde, sa pozeráte na zem. Čiže kľúčom k tomu, aby ste našli toľkoto mincí, je predovšetkým to, že chodíte na prechádzky na správne miesta, a to teda najmä na okrajoch ciest sa môžu vyskytovať, aj na okrajoch asfaltových ciest, ale môžu sa takéto mince nájsť aj na lesných cestách, na poľných cestách často sa dajú nájsť vlastne takéto kúsky. A ďalším pravidlom je, že sa treba veľkú časť tej prechádzky, alebo teda respektíve treba sa pozerať na zem, aspoň trochu, vnímať to, čo sa nachádza na zemi, nielen okolo nás, pred nami, alebo ešte niekde v diaľkach. Čiže treba sa naozaj pozerať na zem. Tiež si treba vybrať vhodné miesto teda na tú prechádzku a vhodný čas, teda samozrejme najlepšie sa hľadá v jari, v lete, na jeseň, keď teda není sneh alebo není príliš mokro, ale princípom teda toho hľadania je to pozeranie sa na zem, pravidelnosť tých prechádzok tiež, že aspoň párkrát do roka sa treba ísť prejsť po nejakých tých cestách, vyberať si nejaké tie lokality, možno prípadne, ak sa dá, tak aj s nejakou históriou, kde sa pohybovali ľudia, alebo cesty, ktoré už dlhší čas existujú. A tak. Čiže dá sa nájsť skutočne veľa zaujímavých mincí. Môžete nájsť mince od čias Rakúsko-Uhorska, napríklad ako je táto. Čiže už sú v trochu horšom stave, ale tak táto v celkom dobrom. Na to, že je z roku 1909. Čiže od roku 1909. Teda z roku 1909 je táto. Alebo aj Prvá republika sa dá nájsť. Toto je jediná minca, ktorú som našiel z Prvej republiky. Teda ten, kto už tie mince pozná, v tom vidí 5 halierov používaných za Prvej republiky. Hej, vlastne, ak sa to dokáže aj priblížiť, tak sa tam nachádza teda most, hore vlnky a teda 5. Toto je jasný 5 halierník. Bohužiaľ, neviem z akého roku, ale je to teda naozaj kus toho platidla, ktorým sa platilo v Prvej republike. Čiže dajú sa nájsť takéto kúsky, ale to sú skorej rarity tieto dve. Väčšina mincí tuto, čo mám nachystaných, čo som našiel, pochádza z Československa, prípadne zo Slovenskej republiky, čiže dá sa nájsť 1 koruna úplne v poriadku, aj po vyčistení môže vyzerať aj takto. Aj takto môže vyzerať po vyčistení. Takisto 2 koruny, častý nález 2 korún. Hej. Ale o dosť častejšie narazíte na 20 halierníky. Na 20 halierníky, tie už sú väčšinou takéto zašle, alebo na 10 halierníky. Tie sú ešte relatívne v pohode. Teda čo sa týka v rámci mincí Československej socialistickej republiky. No a v rámci tých Československej socialistickej republiky dajú sa nájsť aj tieto staršie motívy, staršia desiatka, hej. Ale teda vieme nájsť aj
takéto kúsky, ktoré sú vlastne ešte z Československej republiky, ale nie z tej socialistickej, čiže ešte pred socialistickou ústavou z roku 1960. Toto je krásny nález 25 halierníka a naozaj na to, že koľko v zemi bol dlho a z akého materiálu je, vyzerá naozaj veľmi zachovale. Z 53. 10 halierník. Tu je konkrétne zo socialistickej republiky, hej, tiež pekný. Socialistická. Hej, čiže po väčšine táto Československá socialistická republika už po ústave 1960. Tento je z 55. 10 halierník. Tieto sú menej časté, ale dajú sa nájsť. Takisto som našiel aj 3 haliere, dokonca celkom zaujímavá minca, ktorá sa tiež razila teda v 50. rokoch. Konkrétne z 53. tiež krásny stav. Tie hliníkové mince často sú len trochu potiahnuté nejakou tou vrstvou toho oxidu, ale inak sú čitateľné. A dokonca sa mi podarilo nájsť aj tieto 2 koruny, ktoré sa razili len v roku 1947 a 1948. Táto je z roku 1947 konkrétne. No a zo Slovenskej republiky dokonca aj 10 korún mám. Tu mám 10 korún. Ale po väčšine, čo môžete nájsť, tak sú takéto tieto menšie haliere, desiatky, 20-ky zo Slovenskej republiky. Prípadne jednotky, jednokorunáčky vlastne. Jednokorunáčky. A teda nenašiel som mincu 5 korún československých, socialistických, to som nenašiel. Celkom zaujímavé, napriek tomu, že som našiel už pomerne dosť mincí, takú som ešte nevidel, lebo je to zaujímavé, no. Tiež pravdepodobne to hovorí o tom, koľko tých mincí z jednotlivých nominálov ľudia v tých peňaženkách mali a teda ich aktívne používali. Na základe toho teda predpokladám, že tie 5 korunáčky používali asi menej, keďže sa mi ich nepodarilo nájsť, ale to je len taký predpoklad. Čiže ak chcete, aj vy môžete nájsť toľkoto mincí za pár rokov pri občasných prechádzkach a stačí len si nájsť vhodné miesto na hľadanie, stačí sa pozerať na zem a mať oči otvorené popri tom. A často sa stane aj, že nájdete nejakú hlúposť alebo niečo okrúhle, tak pre istotu sa na to môžete pozrieť, či to náhodou není minca. Mne sa to už viackrát stalo a že to minca teda nebola, ale pre istotu sa vždycky pozerám na predmety kruhovitého tvaru, aj keď to nemusia byť mince, ale niekedy sa naopak stane, že to tá minca je, čiže pre istotu pozrite všetko, čo vyzerá ako minca. Niekedy to minca aj môže byť. Niekedy vidíte na prvý pohľad, čiže tie mince niekedy trčia zo zeme viditeľne, niekedy sú pekne vidno, niekedy sú takto zostrčené, niekedy naopak vidíte zadnú stranu, niekedy prednú. Je to rôzne ako kedy. A toto všetko môžete nájsť bez detektora kovov, nepotrebujete nič, len vlastné oči. Takže hádam, že som pre tých, ktorí chcú hľadať mince alebo chcú si nájsť zo pár mincí vlastnými očami, že toto video bude užitočné a niečo im dá. A teda môžete sa pozrieť pre iné videá o minciach aj do zoznamu na kanále, ktorý sa teda volá Mince a sú tam všetky predošlé videá o minciach, či už to sú mince Rakúska, mince Slovenskej republiky, mince Československa, rôzne videá sú tam. Takže ak sa vám video páčilo alebo máte nejaký zaujímavý názor, môžete zanechať like alebo komentár, alebo ak sa vám páčia videa, prípadne odber. A ďakujem vám za zhľadnutie a vidíme sa pri ďalšom videu.